Správy televízie Severka. Od 27. januára môžu ísť do práce či do prírody len ľudia s negatívnym výsledkom testu. Podľa hovorcu mesta Žilina Vladimíra Miškovčíka bolo počas víkendu na 50 odberových miestach v Žiline otestovaných 29 165 ľudí, pozitívny výsledok malo 113 ľudí, čo predstavuje necelých 0,39%. S celoplošným pretestovaním obyvateľstva v Žilinskom kraji pomáhalo aj 55 poľských zdravotníkov, špeciálne školených na záchranárske operácie vrátane lekárov, zdravotných sestier či hasičov. Za ich pomoc im poďakovali zástupcovia samospráv na tlačovej konferencii v sobotu pri jednom z odberných miest na Hájku. Žilinský región je hraničným regiónom. Máme tri regióny, ktoré susedia s Poľskou republikou a viem, že len v rámci prihraničných projektov je tá spolupráca naozaj veľmi dobrá. Som rada, že aj takýmto spôsobom, naozaj pomocou v ťažkých chvíľach sa spolupráca upevňuje. Takže dovolím si aspoň takto symbolicky odovzdať pánovi veľvyslancovi ďakovný list a popriať si, aby sme takýchto ťažkých situácií zažívali čo najmenej. Poľskí zdravotníci boli rozmiestnení do 6 okresov v regióne. Čadca, Kysucké Nové Mesto, Žilina, Martin Ružomberok a Tvrdošín. Som veľmi rád, že sa môžem súčasniť tu na tej tlačovej konferencii a tiež zdôrazniť, že poskytnutá pomoc poľských zdravotníkov v Slovensku je v mene tejto veľmi dobrej spolupráce medzi našimi bratnými národmi, medzi susedami a v mene tiež tej spolupráci, ktorá veľmi dobre pokračuje v rámci Vyšehradskej štvorky. Na Slovensku pomáhalo celkom viac ako 200 Poliakov. V rámci Slovenska sa počas sobotného skríningu vykonalo viac ako 1 300 000 testov s percentom pozitivity 0,77. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.